Ako sa hovorí, nechceš mať, tak požičaj. Mne sa to stáva pravidelne. Ak niečo požičiam, stále mi to vrátia buď pokazené, alebo poškodené. Požičiala som môj krovinorez na farmu 1, kde mi robotník nalial namiesto riedeného benzínu čistý benzín do krovinorezu. Tu nám môžete vidieť na videu, čo sa s ním stalo. Ale vyzerá takto. Súrihy. Takto vyzerá piesť. Od vysokej teploty natavený vrch, to nebolo mazané a ochladzované. Z druhej strany to vyzerá takto. Tu sú riadne hlboké ryhy. Trošky samozrejme zapečené. Okrem iného sa ti prehraje ojenica, tu vidíš tu na. Je to úplne fialové. Samozrejme zaseknuté, takisto kľuka. Úplne nehybné. Toto sa stane s motorom, ak tam dáš, vôbec nedáš teda olej, alebo dáš málo oleja. A ja veľmi pekne ďakujem firme Garden Service za tak rýchle vybavenie mojej požiadavky opraviť mi môj krovinorez. Som nesmierne šťastná a idem ďalej pracovať.